Kde vlastne ideme? Tu kúsok do osady. No ja od cigáňu nič kupovať nebudem, ja ich nemôžem ani vidieť. Ale ne, ty vole, žiadni cikáni. To je záhradkárska osada. Však to poznáš, ne? Ty vyzeráš jak záhradkár, že si jedeš slivčičky, meruňky, jablíčka a hlavne tekuté, co ty vole? Sem tam si trochu drcnem, ale čím nie ženie? Konečná, šéfe, vystupovať. Co je? Si došiel po to rádio, ne? Jo, má to. Poď. Prachy máš? Jasné. Čekaj. Ukáž, ja to spočítam. Inzerát bol na väžu. Na CDčka s veľkýma bedňama, super zvukem. Toto je co, nejaký hlinený pičus, co to je? Co ti nepáči? To nescem. Však to je kvalitka z východného Nemecka. Tam to volajú Die Bombe. Sleduj. Co robíte? Však to není rádio. To je on. To je on. Toto je rádio, preladím to, aha. Najkrajší kúči na svete. To je rádio. Moja rodná. Akože vy si myslíte, že sem jebli, áno? Áno? Ja vám to poviem takto, chlapci. Buď dostanem rádio pre svojho syna, alebo peníze. Myslíte si, že sa z vás posere? No to by si mal. Vypadni. Poď, zažalujem ťa, budeš med. Aj ty. Čo si povedal? Nechytaj sa ma. Vypadni. Nechytaj sa ma. Halo, baba vyjebaná. Pešo. Ako vyskakuje? Analfabet vyjebaný hrdzavý. Co ty hudba sama? Horeženci kotlety! Poď sem! Daj! Ove! Najebu na prsa! No dobre, odpracte ho.